zápas bol v podstate vyrovnaný až na nejaké tie hlúpe chyby, ktoré sme spravili v tretej štvrtine, kde sa to potom začalo lámať, už nám utekli nejakých 10 bodov, furt sme sa držali, zrazu to vyskočilo až na nejakých 20 bodov, keď naši podkošovi mali problémy s falami a potom sme to troška zase skrátili, ale bohužiaľ už nám utekli na taký rozdiel, že sme to nemohli sme to dotiahnuť a že odnášame si prehru, no a treba sa na sebo troška zamyslieť, že nebudeme hrať sebecky, ale musíme každý nejak efektívne proste prispieť do zápasu a posúvať si loptu vzájom.